Na bratislavskom Kamziku sa nachádza kaverna z doby prvej svetovej vojny. Občianske združenie Bunkre sa momentálne snaží o jej revitalizáciu a sprístupnenie návštevníkom, ktorí by mohli ísť práve po tomto turistickom chodníku a navštíviť nás. Opevnenie Bratislavského predmostia vzniklo z dôvodu postavenia prvého pevného mostu cez rieku Dunaj. Bol to most Františka Jozefa, ktorý bol postavený v roku 1890. Vtedajšie Rakúsko-Uhorsko potrebovalo tento priechod cez rieku Dunaj ochrániť a práve z toho dôvodu vznikla línia viac ako 50 kaverien. Na dlhých dieloch pokračovalo to cez Lamač, z železnú studničku sem na Kamzik a odtiaľ toto pokračovalo až po kopec Ahoj. Bunker je objekt, do ktorého sa vojaci chodili schovať pred nebezpečenstvom. Slovo kaverna označuje objekt, ktorý je vyrazený banským rázením v zemi. No a naša kaverna, alebo teda bunker, spĺňa obidve tieto podmienky, pretože je vyrazená banským rázením a takisto sa sem vojaci chodili schovať pred nebezpečenstvom. Kaverny boli plánované ako úkryt ťažkého typu. To znamená, v dobe plánovania dokázali odolať priamému zásahu čímkoľvek, čo vtedy poznali. Len treba si uvedomiť, že plánovali ich už v roku 1903 a výstavba začala až z dôvodu zhoršenia sa politickej situácie roku 1914. Čo sa v zbraňových systémoch vyvinie počas mierovej doby za rok, tak to sa počas vojny vyvinie za mesiac. Takže od dostávania, ktoré sa datuje na október 1915, tak už koncom roku 1916 zistili, že kaverny by nevydržali zásah takmer ničím. Preto sa niektoré objekty ani nezačali stavať, respektíve väčšina z objektov nebola dobetonovaná. Objekty opevnenia Bratislavského predmostia nikdy neboli nasadené do bojov, pretože ruský front sa zastavil ďaleko pred Bratislavou. Keď armáda tieto objekty opúšťala, dala pôvodným vlastníkom pozemkov pod objektami na výber. Buď to zaplatili 100 korún a mohli objekt využívať, alebo 100 korún nezaplatia a vtedy armáda pristúpila k zasypaniu vchodových portálov. Trčala z nich len vrchná časť, vďaka tomu sa vôbec objekt podarilo nájsť. Tento objekt je unikátny hneď z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že sa jedná o najväčší objekt, ktorý poznáme z doby prvej svetovej vojny a je až dvojpodlažný. Druhá zaujímavosť je, že je ako jeden z mála celovybetonovaný. Objekt na Kamziku disponoval až 4 východmi. 2 z nich viedli do vrchnej časti objektu a 2 z nich do spodnej. Pri východoch vo vrchnej časti objektu sa nachádzajú ešte aj únikové výlezy, ktoré v minulosti slúžili aj ako vetracia šachta. Chodba na vrchnom poschodí má viac ako 36 metrov. V minulosti slúžila pre potreby velenia, keďže sa nachádzame vo veliteľskej kaverne, odkiaľ vychádzali príkazy do všetkých ostatných objektov. V nižšom podlaží objektu sa v minulosti nachádzali muničné sklady, ktoré mali za účel zásobovať okolité gulometné hniezda. Originál storočné artefakty sú tieto držiaky karbidových lámp. V minulosti sa v kavernách svietilo práve karbidovými lampami, keďže karbid ako tuhá látka pri skladovaní nie je výbušný ani horlavý. Ďalšou takou zaujímavosťou tejto kaverny je rytina, ktorá sa nachádza pri jednom z našich východov. Je tu navyrité v betóne MF a rok 1914. Preto sa domnievame, že práve v tomto roku bola kaverna stavaná. Túto kavernu sme objavili náhodne tým, že sa nachádza veľmi blízko turistického chodníka, ktorý spája vrchol Kamzika so železnou studničkou. A potom aj hľadaním na internete sa podarilo nájsť rôzne ďalšie GPS súradnice, ktoré sa nakoniec potvrdili a postupne sme našli viac ako 50 objektov. Tento bunker je úplne atypický. Žiadny taký istý v rámci celého opevnenia Bratislavského predmostia už nenájdeme. Takže práve preto sme sa rozhodli práve tento bunker zrevitalizovať
a sprístupniť návštevníkom, ktorí si budú mať možnosť u nás prehliadnúť jak samotný objekt, tak dobovú výstavku z predmetov z prvej svetovej vojny. Dúfame, že sa nám podarí nejaké viacej zohnať. Plánujeme zrekonštruovať aj pôvodné držiaky karbidových lámp a tým pádom by mohla byť prehliadka výnimočne obohatená o osvetlenie karbidových lámp. Také prvé veľké otvorenie pre verejnosť plánujeme tohto roku v júni. Bude to k 101. výročiu smrti Františka Ferdinanda.